Takže čaute, moje meno je Stano a som z kanálu Easy World a toto je už 5. diel z mojej série Kuba. Dneska sa presunieme trochu viac na východ, a to do mesta Santiago de Cuba, a po ceste si ešte pozrieme mesto Camagüey a v Santiagu si pozrieme cintorín, kostol El Cobe a sochu Antonia Macea. Takže odchádzame z hotela v Trinidade a hotel by som zhodnotil asi celkovo 8,8 z 10. Vypichol by som iba dve veci, a to vecka, pretože tam tie vecka boli všelijaké, a potom asi neporiadok na pláži a to je asi tak všetko. Lebo rezort bol celkovo veľmi pekný, mali sme tam aj bazén, aj prístup k moru. Paráda, 8,8. Takže začali sme sa pomaly pohynať od našho rezortu, už do spomínaného Santiaga, a po ceste sme sa zastavili na juice alebo piña coládu, a tentokrát už nie do kokosu, ako sme to mali buď v minulom dieli alebo v druhom dieli, ale teraz už normálne do pohára. Po tejto zastávke to nebolo ďaleko už do mesta Camagüey. A vitajte v Camagüey, jednom z najunikátnejších miest na Kube. Toto mesto je známe svojim ľudiskovým usporiadaním ulic, ktoré nie je náhodné. Pôvodní obyvatelia ich takto postavili zámerne, aby sa lepšie bránili pred pirátmi, ktorí v minulosti ohrozovali Kubu. Už po pár krokoch zistíte, že sa tu ľahko stratíte. Úzke uličky sa krútia, končia v nečakaných slepých uličkách, alebo sa náhle otvoria na krásne koloniálne námestia. Ale práve v tom je čaro Camagüey. Tu sa netreba ponáhľať, stačí sa nechať viesť atmosféru mesta. Ak by ste predsa len stratili orientáciu, stačí sa opýtať miestnych, možno vám ešte aj poradia, kde nájdete najlepší kubanský rum alebo kávu. Takže nasadli sme na bicykle, ktorými sme sa prešli tým mestom a prišli sme až na prvé námestie a dostali sme sa na námestie Plaza de los Trabajadores. Na námestí Plaza de los Trabajadores sa nachádza aj socha Ignácia Agramonteho, jedného z najväčších kubanských hrdinov boja za nezávislosť. Táto socha je zobrazená na koni v dynamickej póze, ako keby práve viedol svojich mužov do boja. Tá žena pod sochou predstavuje alegorickú postavu, ktorá symbolizuje matku vlast alebo slobodu. Takéto alegorické figúry sú bežné v monumentálnej sochárskej tvorbe, kde zobrazujú ideály, za ktoré daná historická osobnosť bojovala. Agramonte bol vodcom kubánskych povstalcov v 19. storočí počas prvej vojny za nezávislosť proti Španielsku. Jeho odvaha a vojenská stratégia z neho spravili legendu, no zahynul v boji v roku 1873. Takže ďalej sme sa premiesnili týmito bludiskovými uličkami a dostali sme sa až na námestie, kde mala múzeum a taktiež vystavené svoje sochy na námestí a aj kubánska maliarka, ktorá je práve z mesta Camagüey. Na námestí boli sochy napríklad páru alebo seniorov, alebo ako sedia tri postavy a načúvajú medzi sebou klebety. A po tejto prehliadke mesta Camagüey sme zase nastúpili do autobusu a previezli sme sa ďalej, kde sme sa zastavili na obed. Na obed sme mali kuracie mäso, rýža a banán. Banán bol zelený a chutil ako čipsy, pretože, ako som už spomínal, keď zelený banán vypražíte a osolíte, tak z neho máte ako keby čipsy. Večer potom už prichádzame do spomínaného Santiago de Cuba, čiže celý deň sme zabili iba presunom, ale v ten deň vyšiel aj Squid Game 2, takže som mal čo robiť v autobuse aspoň. A keď sme prišli na hotel, ktorý sa volal Los Americas, to si budem pamätať do konca života ten názov, bol to 3-hviezdičkový hotel, ale ani zďaleka nemal 3 hviezdičky. To bol najhorší hotel asi, v akom som bol. Nie že na Kube, ale proste za celý život, pretože to bolo otrasné, úplne otrasné. Aby som vám tu aj dal video, ale vieš čo, dám vám túto video. To je čistý prepadak. Fakt. Cez klimatizáciu počuť zvuky zvonku, pleseň na stenách. Tam je klimatizácia, tam v rohu. Tam počuť zvuky zvonku, jak tam dudni. Toto všetko je pleseň. A sprcha tečie pomalšie, jak ja štím normálne. A Santiago zatiaľ prvé dojmy je úplne na hovno, pretože dlhá cesta, teraz ešte hotel na hovno, doteraz tu húčal zdroj do dverí, z druhej strany toto, dúfam, že aspoň mesto bude pekné. Raňajky už nie sú formou bufetových stolov, ale sú formou na prídel. To znamená, že dostanete žemľu, mäso, mleté, asi. A potom ten vypražaný banán, ktorý už tu na východe
alebo no na kubánskom východe, dávali fakt, že do všetkého. A ja som si tu spravil takú peknú poznámku, takže vám ju pekne prečítam. Raňajky sú formou bufetových stolov, je to na prídel. Je to tak, že vy vyzeráte, že chcete toto, tak budete mať niečo iné. Takto som si to napísal a takto to aj bolo. Napríklad niektorí dostali ovocie, niektorí nedostali ovocie, niektorí dostali vajíčka, niektorí nedostali. To isté s keksami, s čajom. Chaos, otras, hnus, hotel, Los Americas. Takže nasadáme pomaly do autobusu a ideme okolo sochy Antonia Macea až k známemu kostolu, ktorý sa nachádza v Santiago de Cuba, a to je kostol El Cobre. Kostol El Cobre v Santiago de Cuba je jeden z najvýznamnejších duchovných a historických miest na Kube. Tento kostol bol známy aj ako Bazilika Panny Márie z El Cobre. Nachádza sa na mieste El Cobre, ktoré leží približne 20 km od Santiaga. Kostol bol postavený v 18. storočí a je zasvetený Panne Márii z El Cobre. Panna Mária El Cobre je patronka Kuby. Táto socha Panny Márie je považovaná za národnú sveticu a stala sa symbolom národnej identity a náboženskej oddanosti Kuby. Mnohé kubánske rodiny sa k nej utiekajú v modlitbách, najmä v časoch ťažkosti alebo vo chvíľach národnej krízy. A od tohto kostola sa pomaly vraciame k tej spomínanej soche Antonia Macea. Socha Antonia Macea v Santiago de Cuba je jednou z najdôležitejších pamätných pamiatok, ktorá vzdáva hold tomuto kubánskému hrdinovi a bojovníkovi za nezávislosť. Antonio Maceo, nazývaný aj bronzový titán, bol významným vojenským lídrom počas druhej kubánskej vojny za nezávislosť, to sú roky 1879 až 1895, kde sa vyznamenal svojimi bojovnými schopnosťami a odhodlaním v boji proti španielským kolonizátorom. Socha Antonia Macea sa nachádza v Park Maceo v centre Santiaga, kde je zobrazený na koni v dynamickej póze, čo symbolizuje jeho vojenskú odvahu a hrdinstvo. Socha bola odhalená v roku 1954 a patrí k najimpozantnejším pamiatkám v meste. Maceo je zobrazovaný v plnej vojenskej výbave, čo zdôrazňuje jeho postavenie ako jedného z najväčších kubánskych bojovníkov za slobodu. Takže po prehliadke tejto obrovskej sochy sme sa posunuli na cintorín, kde sú pochovaní mnohí Kubánci, ktorí zapričinili, že Kuba je taká, ako ju poznáme dnes. Takže cintorín celým menom Cementerio de Santa Ifigentia v Santiagu nie je len miesto posledného odpočinku, ale je historickým symbolom Kuby. Je domovom mnohých významných osobností, ktoré zohrali kľúčovú úlohu v boji za nezávislosť a slobodu tejto krajiny. Jeden z najvýznamnejších hrobov je hrob José Martího, kubánskeho národného hrdinu a spisovateľa, ktorého odkaz slobody a nezávislosti žije dodnes. Na tomto mieste sa každoročne konajú spomienkové akcie, kde Kubánci uctievajú jeho pamiatku. Ďalším významným Kubáncom, ktorý je tam pochovaný, tak je Carlos Manuel de Céspedes, tzv. Otec Kuby. Je ďalší významný hrdina, pochovaný na tomto cintoríne. Bol to práve on, kto v roku 1868 začal revolúciu proti španielskej nadvláde a položil základy kubánskej nezávislosti. Ďalším spomínaným je Antonio Maceo, o ktorom sme si hovorili doteraz, čiže bronzový titán. A nie sú to len historickí hrdinovia, ktorí tu našli svoj posledný odpočinok, ale napríklad Fidel Castro, revolucionár a bývalý kubánsky líder, je pochovaný práve na Cementerio de Santa Ifigenia. Po jeho smrti v roku 2016 bol jeho hrob vytvorený v tejto významnej historickej lokalite, kde jeho pohreb bol veľkou národnou udalosťou. Okrem týchto velikánov tu nájdeme aj Compaya Segunda, legendárneho kubánskeho hudobníka a zakladateľa Buena Vista Social Club. Tento hudobník bol kľúčovou postavou v obnove popularizácii kubánskej hudby po celom svete a jeho prínos k tradičnej kubánskej hudbe zanechal nezmazateľnú stopu. Z cintorínu sa pomaly presúvame autobusom do centra mesta a to na Park Céspedes. V tom parku Céspedes hlásal taktiež aj Fidel Castro svoje prejavy a keď sme tam boli my v tom období, čiže nejakého 27. decembra, tak sa tam pripravovali na oslavy Nového roku a chceli si aj uctiť pamiatku, že tam niekedy bol Fidel Castro a hlásal tam svoje prejavy. Tá budova, z ktorej hlásal Fidel Castro, tak sa volá Palacio Municipal. Na tomto námestí sa taktiež nachádzalo aj múzeum klasického kubánskeho domu, ktorý bol jeden z prvých, dá sa povedať, dizajnov, aký na Kube v minulosti mali. Vedeli ste tam nájsť spálňu, kuchyňu a záhradu. Veľmi peknú záhradu, musím povedať. A hneď pri tom dome bola aj
dom navrhnutý na taliansky spôsob života. Tiež ste tam vedeli nájsť sochy napríklad, ale bolo tam zase viac malieb, keďže to bol na taliansky štýl. V tomto múzeu sme stravili asi tak hodinu a potom sme sa presunuli na pevnosť El Moro. Oficiálne nazývaná Castillo de los Tres Reyes del Moro je jednou z najvýznamnejších a najznámejších historických pamiatok v Santiagu a zároveň jedným z najlepšie zachovaných militárnych objektov z obdobia kolonializmu. Táto pevnosť bola postavená v 16. storočí, konkrétne v roku 1587, s cieľom chrániť prístav v Santiagu pred pirátmi a nepriateľskými vojenskými silami. El Moro sa nachádza na vstupe do zálivu, kde stráži prístup do mesta na mori. Dnes sa tam nachádza aj múzeum pirátov, ale je tam reálne viac prázdneho miesta ako tých exponátov, keďže je tam asi pár mečov, možno 5 mečov, ale je tam zase aj 3D objekt postavený, že ako vyzerá to El Moro z výšky. Boli tam naozaj krásne výhľady na celý Karibik. Malo to celkom príjemnú atmosféru, pofúkoval tam vietor, bol tam pekný výhľad, mali tam stánky, vedeli ste si tam kúpiť rôzne suveníry, behali tam jašterice, všetko tam bolo pekné. A z tejto pevnosti sme sa presunuli na obed, ktorý sme mali obed s výhľadom a mali sme to s výhľadom na zátoku Karibského mora. Mali tam v ponuke aj korytnačku, ale mne stačil krokodil v minulom dieli, takže už som to radšej neriskoval a dal som si klasiku kurča. Pred hotelom som ešte spozoroval, že tam majú nezvyčajný spôsob MHD a to, že nastupovali na korbu Tatry. Večer sa ešte niektorí išli učiť tancovať salsu na strechu rodinného domu a prešiel som cez klasický kubanský dom a sú to 3 izby, spálňa, kuchyňa, obývačka. Vecko je vonku, zvlášť preč z domu a hore na streche tak mali, dá sa povedať, také voľné miesto, kde mohli tancovať salsu. A našimi super luxusnými žiguľami, taxíkmi sme sa presunuli naspäť do hotela, kde nás čakalo veľmi v úvodzovkách príjemné prekvapenie a to, že nešla teplá voda, nešlo spláchnuť, nešla elektrina, nešla klimatizácia, nešlo televízor, nešlo proste nič, pretože ako som už spomínal, ten generátor tak nehučal a tým pádom asi nešla ani tá elektrina a dal som si iba tak telefón do nabíjačky, aby bol a ráno som sa zobudil a telefón bol plne nabitý, čiže celú noc asi išla elektrina a potom ráno zase nešla elektrina, ale to už sa pobavíme v ďalšom dieli. Tak a to by bolo asi všetko na tento 5. diel, neviem koľko sa z toho podarí vybrať, pretože viac som sa nasmial poza kameru, ako som vám tu o tom rozprával. Na budúci diel sa pozrieme na Guantanamo, na provinciu Guantanamo a presunieme sa až do provincie Baracoa, kde ostaneme pár dní. Tak ja vám chcem ešte poďakovať za 100 odoberateľov, ktoré sme dali včera a vidíme sa pri ďalšom videu asi najskôr v stredu. Čaute.